bála sa toho odbal. To je pasák, seria. Dále rolí. To je pasák. Máš počuť ticho. To je Rudorolin. Ústy, niekto kúpil jeho dečka, priamo z rečka, mandarinku, darinku. Dobre ste vidia. A chceli ju zjesť som všetkým láskom. Ahoj, dečka, ja som z rečka, mandarinka, darinka. Čo ti jebe? Ona reper. Čo ti pere, ona reper? Aj vás na krásnu svadbu priamo k nám. Noví priatelia. To je spradený. A ja sa pýtam, čo mi jebe, dobre jebe. Je reper. Mandarinky. Vedel o tom, že už celý svet neudiela sa buďa. Ako špiehal sa to pokud. Ideš! Poď! Poď! Ja to prebral. To je dopadne dobre. Ono vysype. Ide naspäť, ide! Poď! Čo? Poď hore! Poď si reper! A przdňovaš? Dáno ide. Počkaj, poď mu naliať tam dovnútra. Poď. Showman! Daj mi to. Nemaj. Je to nakúňa. Zapí to rýchlo, lebo ti bude zle. Stačí mu. A Rudo, zapni si mandarinku, ideme do červeného. Dobrá bola? Nadržbali. Dobrá bola. Poď. Čo? Vynikaj, dopíše, ja som neváš zápas, lebo hodil. Jel sem kam a potkám holku špinavou, že idem pojď, tam nejdu sám. A či se chodí houpavou, to nemusíš aj moc cvičiť. Tam za rohem je starý bar, a ešte starší barmanskej, povídá mi pozejný stav, ten nápad nebyl až tak zlej. Vždycky pár na klavíru prác, pojem dětej klid. Počkej, Když nám přijde, ať se to tu trochu hejbá, dneska ještě nejdem spát, budem trochu žít na tvoj kolíni od bejva, tak mi můžeš plnou